Pozdravujem všetkých L3 pozitívnych. Ak občas zakašlem, je to preto, že som chorý, ale chcel som týmto využiť ten čas, ktorý mám, že vám porozprávam trochu o tom, aký zážitok som zažil tento rok v Španielsku, v Malage, vďaka AMG Motor Gang. A trochu vám porozprávať bližšie o tom, že ako by ste sa tam mohli dostať, ak by ste o to mali záujem a čo tento trip dal mne, respektíve prečo som sa rozhodol sa toho zúčastniť. Začneme tým, že prečo. No, pretože na jednej inej akcii sme sa spoznali s Ondrejom, ktorý je mimochodom inštruktorom na tomto tripe s prievodcom a asi videl to moje nadšenie, že ma to baví jazdiť v teréne, hoci na tú motorku som zatiaľ nemal. A prišla potom ponuka, že či by som nechcel ísť s nimi zažiť do Španielska trip, ktorý oni tam organizujú, aby som videl, ako to vyzerá a zároveň by som aj pre vás z toho spravil nejaké video. Ešte sa ma opýtal, že či zvládam jazdu v teréne. Tak som mu vravel, že ja osobne s terénom veľké skúsenosti nemám, keďže zatiaľ som sa vozil maximálne na nejakej šotolinke polnej ceste a vtedy, keď sme boli na tej akcii v Brezne, tak sme sa povozili akože po lese a to bolo pre mňa prvý taký, že by som nazval off-road zážitok, kedy som išiel aj po nejakých kameňoch a po tom lese a ozajstnej šotoline. Takže nemal som nejak veľké skúsenosti. Vravel mi, že vzhľadom na to, čo oni jazdia, aký ten terén, tak mal by som to zvládnuť a bude to nejaká začiatočnícka skupina. Aj tí ďalší ľudia, ktorí sa toho zúčastnia, tak boli buď raz, alebo vôbec nikdy ešte v teréne jazdiť neboli. Takže mal by som to v pohode zvládnuť. Tak som vravel, že super, je to vynikajúca ponuka. A určite by som to chcel zažiť, lebo ma to láka. A zase je to niečo nové, čo môžem vyskúšať, zažiť, čo vám môžem potom sprostredkovať. A najmä pre tých začiatočníkov, lebo ja som sa nikdy netajil tým, že ja som v tom všetkom, čo robím a čo skúšam, testujem, začiatočník. Nemám nejaké 10-ročné skúsenosti, ale ma to všetko láka vyskúšať, lebo je jedno, či je to terénna motorka, či je to okruhová motorka, či sú to jazdy na cestách, proste baví ma to a verím tomu, že ľudia, ktorí pozerajú toto video, tak sú prevažne asi, predpokladám, na tom rovnako ako ja, že s tým začínajú, že sa o to zaujímajú. Možno niekto z vás má s tým oveľa väčšie skúsenosti a budem veľmi rád, ak mi poradí, dajme tomu v komentári. Kľudne tam môžete napísať aj niečo negatívne, čo sa vám nepáči, čo by ste robili inak. Proste aj to sú veci, ktoré ma posúvajú ďalej. Alebo napríklad veľmi rád sa s vami stretnem a môžeme spoločne natočiť nejaký podcast, kde by sme tým ľuďom dali, dajme tomu, relevantnejšie informácie. Otázka by mohla znieť, že ako sa môžete aj vy dostať na tento trip. Veľmi jednoducho, pôjdete na stránku amg-motogang.sk, kde máte rôzne tie tripy, ktoré oni chalani ponúkajú. Či už mám pocit, že Bosnu, Španielsko a pribudnú aj nejaké nové. Sú tam aj rôzne termíny, kedy vám to vyhovuje a tak ďalej. V cene máte zahrnuté transfer na letisko, z letiska ubytovanie na 5 nocí, raňajky večera, benzín, motorku, čo je asi to najdôležitejšie, že si nemusíte ťahať svoju vlastnú motorku, ale požičajú vám KTM Adventure 890R, alebo pre tých, ktorí možno nemajú vodičák na veľkú motorku, alebo sú nižšieho zrastu, tak je tam ešte Adventure 390K. A samozrejme máte v cene aj rizikové poistenie. Jediné, čo si potrebujete kúpiť, sú letenky. Po prílete vás privezú z letiska do garáže, kde sú všetky motorky. Veci vám potom odvezú na hotel a v tej garáži sa prezlečiete a rovno hneď prvý deň sa zúčastníte takého mini kurzu, nejakej zoznamovačky sa s motorkou a tak ďalej a pôjdete sa previesť, tak ako sme boli my, na nejaký krátky výlet a potom ten ďalší deň už začínajú ozajstné tie zážitky
v teréne. Ale ten prvý deň sa zoznámiš akože s motorkou a tak ďalej, potom prídeš na ubytovanie, máš tam už večeru, samozrejme je to nejaký 5-hviezdičkový hotel, čiže nie je to nejaká šopa, darmo, že sú gang, ale je to akože fakt na úrovni ubytovanie, ktoré ponúka wellness, bazén, kadečo, rovno na pláži pri mori, takže je to pekné prostredie. A potom je tam ešte ďalšie ubytovanie, lebo ten druhý či tretí deň, druhý tuším, my sme boli akože na takom tom kratšom výlete, len na 4-dňovom, nie na 5-dňovom, ale ten druhý deň sme si zobrali len pár vecí na jednu noc, lebo sme spali na inej adrese, pretože sme išli z Malagy do Rondy. Offroadom, samozrejme. A čo nám dalo poriadne zabrať, lebo najprv sa kolegovi zlomila zadná kývka, potom ja som skončil mimo cestu a trvalo nám asi hodinu, kým sme tú motorku vyslobodili a mohli pokračovať v ceste, čo môžete vidieť tu. Jak ma tam huplo, som videl, že nič, už to nedám, tak som ju pustil a na tom kríku som pristal. No, prídi aj s lanom. Naspäť prídi aj s lanom. Ako motorke nič, ani onému Ivanovi nič, akurát máme problém vyťahnuť. Počkaj! Dobre. A presne toto sú tie momenty, kedy si myslím, že má zmysel ísť s nejakou agentúrou na takýto trip. Pretože aj na YouTube som mal komentár od niekoho, že ľudia, ktorí idú s takouto agentúrou, tak sa nechávajú odrbávať o peniaze. Pretože ak chcem zažiť dobrodružstvo, jednoducho sedem na motorku a idem. Táto situácia pre mňa ukázala v reáli to, že ak by som išiel sám a tá motorka sa mi tam zošmykne, v živote ju sám odtiaľ to nedostanem. Je iné, ak máte skupinku ľudí, s ktorými chodívate jazdiť, poznáte sa, chodíte na tripy, pomáhate si navzájom a tak ďalej. Ale zase potom sú tu ľudia takí, ktorí nemajú okolo seba, dajme tomu, takýchto parťákov na dobrodružstva a tým pádom pre nich práve je tento koncept, či už adventure, motogang alebo endurot a podobne. Pre ľudí, ktorí chcú zažiť niečo takéto, ale nechcú sa ocitnúť práve v takejto situácii sami niekde v divočine a mať istotu, že to zvládnu, že im niekto pomôže. A o tom to celé je. Nie je to o tom, že okrádať ľudí, ale o tom, že môcť zažiť dobrodružstvo a pritom neostať na pospas osudu úplne sám. Je pravda, že toto video som nahrával na pláži, kedy som ešte mal rôzne emócie v sebe. Možno aj vďaka tomu predošlému dňu, kedy sa to všetko zvrtlo. Tak ako ste videli ten môj nešťastný pád do kríkov, a tak ako to zdržanie kvôli zadnej kývke a potom sme ešte narazili aj na cestu, kde bol zosúv pôdy. Tam to nás opäť vyčerpalo a kým sme sa dostali naspäť z toho lesa, z tej divočiny opäť do civilizácie a nešťastný alebo šťastný sme sedeli na chodníku a tešili sa z toho, že opäť vidíme ľudí a že sme si kúpili vodu, lebo všetku vodu sme minuli a nemali sme už čo piť. Sme boli smední, hladní, tak som si vravel, že nie som si úplne istý, či by som znova išiel na takýto trip. Poviem vám aj to, že prečo. No pretože ja som bol zvyknutý na to, že jazdím sám. To znamená, že keď idem sám, tak si sám určujem, že kedy zastavím, vyfotím sa, dám si kávičku, keď mám chuť, pôjdem ďalej a tak ďalej. A to je super, len toto je úplne iná situácia. Tu proste, pokiaľ sa vybereš z tej cesty zrazu do lesa a máš prejsť XY kilometrov, kým opäť z toho lesa alebo z tej divočiny vyjdeš do civilizácie,
tak proste musíš ísť a musíš to prejsť, aby si sa tam opäť dostal a mohol si dať tú kávičku. A pokiaľ si teda začiatočník, tak ako som bol ja, alebo aj tí ďalší, tak to naše tempo bolo pomalšie. Čo znamená, že dlhšie nám trvala tá cesta. Tým pádom mi to prišlo také, že dlhé, že furt som len v tej divočine, že nestihnem sa vyfotiť a tak ďalej. Len potrebuješ mať aspoň teda nejakú skúsenosť alebo možno väčšie odhodlanie, ako som mal ja, neviem, ako to presne nazvať. Lebo mne sa napríklad stalo to, že ten tretí deň, keď sme sa mali vrácať z tej rondy, tak po nejakých úvodných 10 kilometroch v teréne, keď sme vyšli opäť na nejakú asfaltku pri nejakej menšej dedine a mali sme sa naspäť vrátiť teda do terénu, tak som povedal chalanom, že sorry, ale ja idem teraz naspäť po diaľnici do Malagy, lebo ja to jednoducho nedávam. Otvorene som sa k tomu priznal a priznávam sa aj teraz, nemyslím si, že by to bola chyba, nemyslím si, že by to bola slabosť, pretože stále je lepšie si priznať svoje nedostatky, ako zbytočne riskovať a môže to dopadnúť oveľa horšie. Prečo to hovorím? Pretože jazda v teréne pre mňa je niečo jednak nové a niečo úplne iné ako voziť sa na ceste. Na ceste áno, dávaš pozor na to, že tu môže vybehnúť auto, tam niekto a tak ďalej, ale si na to zvyknutý, pokiaľ na tej ceste jazdíš. Ale pokiaľ zrazu sa dostaneš do terénu, kde ideš dole kopcom, šotolinou, bojíš sa toho, že vidíš ten zráz a že keď náhodou spravíš nejakú chybu, inak tlačíš brzdu, než by si mal, alebo zabrzdíš viac zadnou, dostaneš šmík, nepoužiješ prednú, alebo budeš brzdiť len tou prednou, nepoužiješ zadnú a podobne. Proste spravíš nejakú banalitu, nejakú chybu a skončíš mimo cestu v nejakom horšom zráze, ako som najmä tomu skončil ja. Čiže už sa sústreďuješ na to, že len neurobiť nejakú chybu, že robiť všetko perfektne, tak aby to bolo dobre, tak rozmýšľaš a jednoducho zaťažuje ti to hlavu. Psychicky ťa to unavuje a ja som bol psychicky viac unavený, než by som bol fyzicky. Ja som nemal nejakú svalovku alebo niečo, som nebol zničený z tej motorky, hoci tá ergonomia tej KTM, to som vravil už viackrát, mi úplne nevyhovovala, lebo tie rajdy pre mňa boli nejak nižšie, než by som potreboval asi, bol som viac ohnutý, ale proste fyzička by to ešte dávala, hoci som sa na to nejak nepripravoval a nemyslím si, že mal by som nejakú super kondičku, ale mentálne som bol unavený z toho neustále sústredenia sa na tej motorke, na tú cestu, na tie kamene a tak ďalej. A preto si myslím, že je veľmi dobré sa zúčastniť napríklad niečoho takého, ako pôjdem možno v najbližšej dobe skôr, než by som sa opäť vydal na takýto trip, a to je nejaká enduro škola, kde vás naučia nejaké základy, kde sa naučíš ovládať tú motorku, dostať ju do kontrolovaného šmiku a podobné veci robiť na tej motorke a budeš si potom istejší aj v tom teréne a nebudeš rozmýšľať nad tým, že náhodou dostanem šmik, nezoberiem tú zákrutu a skončím tam, kde by som nemal. Takže teším sa na to, jednak aj na to školenie, na ten kurz, že sa to naučím, jednak na to, že ak sa mi podarí, tak vymením motorku práve preto, že aj tento trip ma utvrdil v tom, že je to mega veľký zážitok. Proste je to ako turistika, čo ja som vždy miloval, hory, kopce, lúky a tak ďalej, ale užívaš si to na motorke. Potreboval som jednoducho tú prestávku, dostal som sa naspäť po ceste do civilizácie, zavolal som manželke, porozprával svoje zážitky, pocity, dojmy, čo mi ona najprv prvý moment povedala, že ju to neprekvapuje, lebo že podľa nej nie som typ človeka, ktorý by
sa chcel prispôsobovať nejakej skupine, ale ja si teraz pravým odstupom času myslím, že bolo to len o tom zvyku. Že ja som bol zvyknutý na to, že ja sa väčšinou chodím voziť na motorke sám, maximálne s manželkou. Alebo ešte s Marekom Olehárom, ale to je asi tak všetko. Ja nemám rád takéto skupinkové sa vozenie a vlastne po tom všetkom, ako som tak nad tým premýšľal a teraz aj odstupom času, ako som začal riešiť to, že iná motorka, enduro, tréning a podobne, tak som vlastne zistil, že opäť sa chcem zúčastniť takýchto tripov, pretože tak ako som aj v tom videu povedal, no neviem si predstaviť, čo by som robil, kebyže, nedaj Boh, spadnem na tej motorke, zlomím si ruku, nohu, alebo zapadne mi len na motorka opäť mimo cestu a nebudem ju vedieť vyťahnuť, že čo tam potom spravím sám. Myslím si, že takýto výlet je super aj pre začiatočníkov, hlavne pre začiatočníkov asi, ktorí nemajú skúsenosti a chceli by to zažiť. Možno už na to majú aj motorku, ale ešte v živote sa neodvážili ísť niekam takto do divočiny mimo cestu a chceli by to zažiť a na Slovensku ani veľmi nemáš možnosť kde. A možno je to aj pre tých, ktorí majú nejaké skúsenosti, lebo vravím, o to lepšie, keď tie skúsenosti máš v tom teréne, lebo rýchlejšie prejdeš tú danú trasu a môžeš sa vyvaliť do bazéna, nechať sa pomasírovať, dobre sa najesť a podobne. Ostáva ti viac času a pochodiť po meste, nakúpiť manželke potom nejaké suveníry, aby nemala pocit, že ty si chodíš po dovolenkách a tak aspoň nejakú magnetku na chladničku vezmeš domov, ale je to určite aj pre ľudí, ktorí, vravím, skúsenosti majú a možno to teraz chodili sami, lebo spoznajú nových ľudí, budú mať s kým pokecať, dajú tomu na tej káve alebo pri tom obede, na tej večeri a tak ďalej. Takže nemyslím si, že by to bol vyslovene výlet len pre začiatočníkov, hej? Alebo pre ľudí, ktorí sa boja ísť do terénu sami. Vedvou sa to táhne líp, sa vraví. A táto skupinka má viacej členov, keď sa ide. Keď som rozprával o tom, že tie trasy idú krížom cez nejaký les, divočinu a tak ďalej a že mne to prišlo miestami, že je to dlhé. Nie je to preto, že by sme blúdili. Pozor. Chalani majú tie trasy dopredu naplánované. Oni predtým, než by spustili túto možnosť, že si viete zakúpiť takýto trip, balíček a ísť s nimi sa voziť, tak boli a najazdili si tie trasy. Hej. Oni tam už majú nejaké kontakty, takisto ako tie motorky svoje, kde majú uskladnené, tak majú ďalšie nejaké kontakty už vypestované. Práve preto napríklad aj tak promptne sa riešilo to, že keď sa zlomila tá zadná kývka, tak chalanisko v tej garáži naložil druhú motorku, doviezol ju, našťastie sme neboli nejak extra ďaleko hlboko v lese, ale koniec koncov my sme aj po tých cestách, čo sme chodili, mne to prišlo, že ty kokos, to je úplná divočina, že taďa, keby som išiel pešo, tak si vytknem kotník a pritom vždy som niekde videl zaparkované auto, nejaký osobák. Čo je ďalšia vec, nad ktorou som rozmýšľal, že potom, keď vidím u nás inzeráty, že dovezené zo Španielska, no už také auto by som si asi nikdy nekúpil. Keď vidím, kde tí Španieli tými autami jazdia, a to nie je, že nejaký Jeep alebo terénne vozidlo, to boli proste, ja neviem, Audi A3, Golf a tak ďalej, proste v takých divočinách, na takých cestách tam došli, že si hovorím, že kurňa, keď oni sa na tom aute tam dostali, tak ja na tej offroadovej motorke sa odtiaľ to nedostanem, alebo tam. Čiže nebol to taký offroad, že by sme boli po kolená v blate, aj keď je pravda, že majú pripravené aj takéto trasy pre ozajstných nejakých nadšencov offroadov, ktorí s tým fakt majú akože skúsenosti a vedia takéto trasy jazdiť. Oni tie trasy prispôsobujú podľa toho, že
aká tá skupinka je, to zloženie tej skupinky, hej, či sú to nejakí, ako my sme boli, že nejakí začiatočníci, alebo či sú to fakt akože enduro jazdci. Takže majú rôzne tie trasy pripravené a vďaka pravím ako tomu, že majú tie kontakty, tak tie trasy majú dopredu najazdené a podľa toho majú spravenú tú mapu, že kadiaľ sa pôjde na tie trasy, hej. Oni sa ťa opýtajú priamo, že ako si ty na tom jazdecky. Či si už niekedy v offroade bol, alebo akože v teréne jazdiť, alebo nebol, aké máš skúsenosti. Je veľmi dobré ich neodrbávať a priznať pravdu. Nie je na tom absolútne nič zlé, keď povieš, že bol si šotolinka, neviem, išiel si sa previesť do Chorvátska, popozerať si serpentínky a prešiel si k nejakému výhľadu cez nejakú šotolinku a tak ďalej, ale nemáš nejaké mega skúsenosti s tým, že v živote si nebol niekde v divočine, v lese, kde trebalo preskočiť s motorkou nejaký padnutý strom, hej, alebo niečo, alebo na nejakých kameňoch a tak ďalej. Lebo vravím, jednak, ak tá skupina bude potom vyskladaná z ľudí, ktorí fakt vedia jazdiť ten offroad a ty tam prídeš ako taký puk, lebo si ich odrbal a budú potom musieť na teba celý čas čakať, tak byť tebou sa rovno na druhý deň otočím, sadnem na lietadlo a idem do prdele domov, a nepýtam si ani peniaze naspäť, lebo fakt si ich ojebal. A keď aj pre teba to bude jednoduchšie, lebo toto nie je o tom, že tu sa máš naučiť jazdiť offroad. Offroad sa máš naučiť jazdiť presne v tých motoškolách alebo offroadových, alebo enduroparkoch, alebo neviem, jak to nazvať, v tých kurzoch, ktoré napríklad aj tí chalani organizujú. Tam je priestor na to naučiť sa to a potom môžeš ísť s nimi a jazdiť ozajstný offroad. Ak teda nie si takýto vyjazdený jazdec, hej, tak nič sa nedieje, povieš jednoducho, že máš alebo nemáš skúsenosti a pôjdeš sa s nimi voziť terén, ktorý sme boli jazdiť napríklad my. Hej, nejaký jednoduchší, šotolinky, polné cesty a tak ďalej, čo už to samo o sebe a tým, že tá krajina, tá flóra, fauna je tam úplne iná ako na Slovensku, tak už len to si užiješ, lebo aj prejazd po nejakom poli alebo na nejaký kopec a tak ďalej je úplne iný ako u nás, lebo je tam viac piesku, viac kameňa a tak ďalej. Už len ten easy terén, ktorý vybrali, tak pre mňa bol taký, že ty kokos. Už len tým, že sme išli po ceste, kadiaľ chodia auta, ale mne na tej motorke prišla tá cesta, že úzka a že zrazu takto pozeráš dole, že tam by som nechcel skončiť, lebo odtiaľ nevylezem ani ja, ani motorka. Ďalšia vec je, ako je vidieť aj možno na tomto zábere, že mali sme so sebou aj babu, alebo ženu, ktorá jazdila prvýkrát dokonca offroad a ja som si priznávam úprimne, aj keď sme robili v tom videu, ktorý ste možno videli, možno nie, ak nie, tak si ho pozrite, tak som sa jej opýtal, aj poza jej chrbát som to vravel, aj jej do očí som povedal, že ja celý čas rozmýšľam nad tým, že či je to hlúposť, čo ona podnikla, alebo odvaha, lebo v živote v teréne nebola, tá motorka bola jej na jej nízku stavbu tela vysoká, tým pádom nedotiahla úplne komfortne na zem a občas jej museli chalani pomôcť, keď zastavovala niekde v teréne, aby sa nezvalila, aby dotiahla, respektíve nedotiahla, tak aby ju chytili a dokázala sa zložiť a potom si našla techniku, vďaka ktorej dokázala aj sa rozísť, aj zastaviť na tej motorke. Ale musím povedať pravdu, že tá ženská ma fascinovala tým, že toľkokrát sa zvalila, nie že padla, lebo pád pre mňa je, že ideš na motorke a zrazu drb. Ona sa zvalila. Práve kvôli tomu, že musela si nájsť nejakú tú techniku, ako zastaviť s tou motorkou tak, aby z ňou nepadla a dokázala ešte skôr tú nohu dostať na tú zem.
aby tú motorku udržala. Takže sa zvalila toľkokrát, že keby som sa zvalil ja, tak asi sa fakt už rozplačem. A myslím si, že aj ženy motorkárky zvládnu to, čo sme išli my. A konec koncov poznám aj ženy, ktoré jazdia offroad dlhšie a ťažší offroad, ako napríklad mám skúsenosti ja. Hej. Čiže nemyslím si, že takýto trip by mal byť len čisto mužská záležitosť. Kľudne to môže byť aj, že ja neviem, možno práve ty, čo to pozeráš, tak jazdíš s manželom alebo s manželkou, takže môžete si spraviť kľudne krásny výlet do Španielska na 5 dní a užiť si jednak jazdu na motorke, jednak sex v hoteli alebo na pláži. Takže si myslím, že takýto trip je super. Či už pre ženu, pre chlapa alebo jednorožca. Dúfam, že som vám spravil aspoň trochu nejaký obraz o tom, že aké to bolo. A že som vás presvedčil o tom, že sa mi to páčilo, lebo inak by som si jednak neriešil motorku a jednak nerozmýšľal by som nad tým, že kedy pôjdeme najbližšie a kam, a že snáď vám z toho prinesiem ešte lepšie video ako to predtým, lebo rád by som už aj zabrdol do takého nejakého trošku cestopisného tvorivého kontentu. Takže ak sa vám to páčilo, tak jedine čo potrebujete spraviť je ísť na stránku amg.motorgang.sk a pozrite si nejaké ich tripy, ktoré organizujú, ako som vravel, Španielsko, Bosna, a čoskoro tam pribudne aj niečo veľmi zaujímavé nové. Čus!